Dumbasovi LP a ja vás vítam už po dlhšej dobe u nového videa. Dneska si zahráme Minecraft. No a len normálny klasický survival. V pohode je to server. Zatiaľ nemôžem zverejniť IPčku, nedovolil mi to tento hlavný admin, pomlčka majiteľ. Takže zatiaľ to budeme hrať len tak so survivalom. Mi to písal na Skype. Skype vám zatiaľ nedávam. Aj tak pochybujem, že by niekto napísal. Tam boli ešte prasatá, len ja potrebujem aj drevo. Vybehnem hore. Videá budú asi 10 minútové, možno aj kratšie. A kratšie videá, ale častejšie vydávané. Tak, to bude. Dúfam, že sa vám to bude páčiť. A že pritom nachytáme nejakých odoberateľov, lebo to by sa mi hodilo, lebo v tom čase, lebo ľudia dokážu pozerať Minecraft, ja si myslím. Takže musíme profesionálne a teraz pokiaľ z rána ešte chladný počítač, treba to využiť a natočiť pár partov. Sa len pozriem, koľko dlho natáčame, lebo neviem, kedy som to dal. No jednoducho, niečo krátko o tomto serveri. Je to nový hosťovací server, ktorý samozrejme môj kamarát zaobzvážil, lebo ja to veľmi neumím s týmito vecami. Budem asi točiť možno nejaké návody, pomôčka aj let's play. Je to samozrejme. Veď ma poznáte. Vôbec sa nehnevám, keď pod videom mám len 3-4 zhlédnutí. Ani ma to nesere a som rád za každé zhlédnutie a nezáleží mi pomaly ani na lajkoch a dislajkoch. Teraz si robíme takú trošku krompáčik, aby sme naťažili uhlie a nejaké veci, než sa zotmie. Sa zakopeme asi pod zem a budeme ťažiť najskôr. Tak najprv si dáme nejaké uhlie a asi naťažím najprv kameň asi. Je to v pohodičke, pomaly. Nie sú tu zatiaľ žiadne pluginy, server zatiaľ nezverejňujem, lebo už som hovoril, vysvetľoval, že majiteľ to bere zatiaľ za súkromné. Tak, urobíme si teraz kamenný krompáč. Tak. Crafting, ja si myslím, že by som vám nemusel vysvetľovať. Je to predsa jednoduché. A ospravedlňujem sa za to, keď bude niekedy, že strih. Vtedy sa len pozriem, koľko nahrávam. Dúfam, že vám to nevadí. Ak áno, tak napíšte. Ak nič nenapíšete, tak budem vidieť, že vám to nevadí. Tak asi urobím sekeru. Toto zničíme. Ešte potrebovať viac. Počkaj. Už zapadá? Lol. Toto sme prišli dobro neskoro. Fúha. To musíme maknúť. Tak bežíme rýchlo naťažiť drevo. A zakopem sa, no. Tak to bolo blbé. Veľmi blbé. Nevadí. Rýchlo nakopeme drevo. Rýchlo. Oh. To bolo niečo rýchle. Jak spadlo rýchlo strom. Som sa čudoval. Čakať, ešte raz. Aha, plugin. Jablíčka, dobré jablíčka. Čakať, koľko máme? 5, to je ďalšie žrádlo. No, ja si myslím, že sa ideme zakopať. Už ma to nezajíma. Dreva máme. Jedlo máme na noc. Tak. Dáme kobol. Tak to nie je ultra hardcore, alebo čo? Tak, máme aspoň jedno uhlie, takže si môžeme urobiť pár torečiek. Zatiaľ bude asi naša taká mini základňa, ako budem. Tak to asi vidím. Vykopem si tu nejaký priestor. Teraz to... Tak, šetrím týmto časom. Lebo trošku ma teraz tlačí čas dneska. Aj keď no... to je jedno už. Nemusíte vedieť súkromné veci.
Teraz, aha, nemám čo ani vypáliť. Ale keď by som si mohol vypáliť tieto charcoal. Tak, dobre. Ideme kopať ďalej. Aj nižšie. Taký branch mining, alebo čo? Zatiaľ len taký základný. Tak. Tak, nižšie. Mohol by som na niečo naraziť, aj keď v horách je najťažšie naraziť na caveky a na také veci. V horách je najlepšie chodiť po povrchu a zbierať to uhlie. A to budem asi robiť. Len musieť ešte noc nejako prežiť. Mám torčku, nie niečo vidím. Och, s drevenými to nie. No, aké sme výške? $70, to je veľa. No, ideme nižšie. Tak, už stočíme 6 minút, čo je dobré, ešte zatiaľ sa dá. Lebo mňa nebaví, vidím, že vás asi to nebude baviť, ťaženie. Tak, ja to asi strihnem. Celú noc asi prestriham, takže čus. Tak, pečiem. Neviem, čo robiť cez noc. Dobre, ešte by som si mohol upiesť, presne teraz ma to napadlo, jedlo. Aby som mal už niečo, aj keď budem ešte niečo nachytať. Tak dobre, ešte zatiaľ aká je noc? Dobre, No, pozerám, už zapadá mesiac, ešte to strihám. Tak, našiel som jaskyňu, keď som kopal. Tak, sa po nej to je veľké. Stiahaňujme sa. Ešte nakopem nejaké, už je jedno s čím, nejaké uhlie. To sa hodí. A už čoskoro túto časť asi zapíchneme. Budú kratšie časti a budem ich vydávať častejšie. Čože samozrejme asi lepšie, alebo pre mňa je to lepšie, lebo keď mám dlhšie časti, vydávam ich aj 2-3 hodiny. A keď mám také kratšie, no tak ich vydávam hodinu, lebo ja mám strašne pomalý upload. Mne sa 5 minútové video niekedy dokáže aj 2 hodiny uploadovať. Takže, ale robím to len pre vás, no tak. YouTube má svoju daň. Dig more prvé železo. Tak, keď sú tam monstra, tak ich spláchlo. Možno si pripadáte, ako keby som bol v ultra hardcore, že si šetrím životy, ale to nie je pravda. Len tak. Je zbytočne sa hitovať, aj keď no. Ja viem, mám o čom to hovoriť. Veľmi ja a Dolly. Ja a Dolly. No, veľmi dobrí kamaráti. Dobre, kašleme na to. To uhlie môžem okakať. Čakať. No, ja si myslím, že tu končí jaskyňa, tak tu si urobíme zatiaľ menšiu základňu a túto časť zapíchneme. Dám si prepalovať železo, čo som našiel. A uvidíme sa potom. Počkajte, ja tu dám ešte torču. Tak. Uvidíme sa čoskoro, lebo som povedal, že budú kratšie časti a budem ich vydávať častejšie. Takže, čaute, ahoj.